Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes mám trošku iné svetlo, pretože celkom pekne svieti slnko, tak som si to nechala takéto. Nezaťahovala som závesy, ja ináč zaťahujem záves čierny, aby bralo iba tie štúdiové svetla, takže dúfam, že toto svetlo bude v pohode a že toto video nevyjde na vnívoč. Bola som v Bipe a kúpila som si novú limitku od Catrice, kvôli nej sme tu. A kvôli nej sme dnes tu, takže ideme na to. Mám tu ale aj iné produkty, keďže nemajú nový make-up, korektor atď. Tak som si doplnila také tie produkty z takých značiek, ktoré mám rada, no a my sa ideme líčiť spolu na kompletku. Ale rozmýšľam, že dnes si budeme dávať make-up húbkou, pretože mám tu túto Boho Beauty z Make-up Bag. A ja som tieto húbky vychválila do nebies, pretože my sme ich mali v PR boxoch čo sa týkalo pájse a boli výborné, takže idem si ju namočiť, ale vidíte, že ona je mekulililinka, aj keď je suchá. No a takto vyzerá už navlhčená, ešte neosušená do servítky. Hlavne, že húbku som utrela, ale ruku som si neutrela. Celá ja. Dobre, a ja si ešte húbku vlastne takto poriadne vyžmykám do servítky, aby nebola príliš mokrá. Chceme len takú mierne navlhčenú tú húbku, takže normálne a úplne do ruky. Voila, krásna húbka. Dobre, mám tu túto podkladovú bázu od Beriem, ktorá by mala byť ako môj milovaný Milk Hydro Grip, takže we will see. Ideme na to. Tak, toto vyzerá zaujímavo. Malo by to teda lepšie prilnúť make-up. Vonia to nejako? Vonia to tak nepekne, jak Milk. Ani Milk pekne nevonia. No a ten nos, ktorý mám tak nejaký šmiklavý v poslednej dobe. Ja som dostala inak od Katky k narodeninám Envy špachtlu. Musím ju aj použiť, ale... Báza je zapracovaná. Ale... Lepí parádne. Udrží aj seba. Chvíľu, hej! Ale je to ťažký produkt. Ale vidíte, že... sa mi brutálne lepia prsty na pleť. Niečo ľahšie to podľa mňa udrží. Tak to je fakt lepivá báza, ako môžete vidieť. Keby ste si chceli niečo prilepiť na tvár, není problém. Môžem si prilepiť tou bázou aj tieto lietajúce vlasy. No výborné, akože fajn. Zmiešam si tieto dva make-upy od Paese, pretože odtieň mi nesedí. Ani jeden teraz aktuálne. Takýto meč som si vytvorila. Výborné. No a rozdistribujem si to po pleti. A ešte, aby sme tých noviniek nemali málo dnes, pretože toto bude video nabité novinkami, tak ešte tu mám novú sadu štetcov Jessup Makeup Lover, ktorá je ale Makeup by Mario. Takže ešte si otestujeme aj tu. Dobre, ja, historický moment, poďme na húbku. Že ja tým húbkám v živote moc nedávam. Ale táto robí veľmi pekný taký prirodzený finish toho make-upu. Už chápem, prečo baby majú radi make-up zapracovávať húbkou. Lebo je to úplne, že... ako moja pleť. Ale je to strašne zdlhavé s tou húbkou, neviem. Ja som štetcová girl. Tak to vytvoril ten make-up taký fakt, že príjemný, jemný finish. Ale I need more. Takže predsa len ja už beriem štetec, beriem tento. F01 a beriem tú väčšiu stranu. Lebo som si to nezamiešala, sakra. A vidíte, že s týmto štetcom dosiahneme také lepšie krytie tohto make-upu. S húbkou je to len taký akože... dotyk niečoho. Nejakého ľahkého zjednotenia, ale my potrebujeme
viditeľný make-up. Ja už keď si dávam make-up, tak chcem, aby ho bolo aj vidieť. A tento make-up, inak s touto bázou, mi úplne takto finišovo pripomína trošku to Shiseido. Ale ja mám pocit, že tento make-up je dupe na jeden make-up. A čo skoro bude dupeové video, pretože už mám celkom dosť dupov. Teším sa, pretože to je môj obľúbený formát. Ako korektor som si vybrala tento Top Face, ten milujem, je to môj obľúbený korektor, tento už končí svoju púť. Ale nedoobjednávala som si nový, pretože by mi mali prísť nejaké novinečky z Rihanna, teším sa, pretože naposledy sme mali rúže a odvtedy už nič. Takže je jar a už sa začínajú teda nové veci, nové kolekcie a teda. No, nevýhoda týchto štecov je, že si ich rýchlo upatlate. Ale beriem si tento číslo F03 a zapracujem si s ním korektor, ktorý má brutálne krytie. Tu mám nejaké pozostatky po ľbákoch, takže ich pekne zakryjem tým korektorom. Teraz pozerám, že som si nenachystala púder. Čo sa týka šteca na korektor, akože výborný. Nemám tu zrkadlo. Sakra. Použijem toto. No, veľmi dobrý štetec. Inak je taký hustejší, takže veľmi pekne zatlačí ten korektor na svoje miesto. Zatiaľ som nadšená. Aj ten štetec na make-up je veľmi podobný tomu Máriovi. Poďme na prvý produkt z Catrice Seeking Flowers limitovanej edície. Mám tu tieto dve nádherné lícenky. To je krása, jednoducho nádhera. Ale toto sú typy líceniek podľa Swatchu, že by vám to mohlo brať make-up, takže trošičku pozor asi. Veľmi opatrne, ale ja s tým pôjdem pre demonstráciu na pleť, aby som to videla. A zoberiem si tento štítec, ktorý sme používali najprv, F01, a zapracujem si tú licenku. Schválne som si ju dala sem dopredu, pretože ďalej dám tú rúžovú. No, krásna pigmentácia, krásna farba. Toto je odtieň Speechless. Táto druhá rúžová je Berrylicious a s tou idem sem hore. To je krása. Obidve sú krásne. Pekne si to tu tak prepojím dokopy. Obidve sú dokonalé. Z tohto akože sa neskutočne teším. A ide to teda aj na ten make-up, ale ja mám teda aj dobrú bázu, aj veľmi dobre zapracovaný ten make-up. Toto je fakt krásne. Ja som si preto brala obidve, presne na takýto ombre efekt som to chcela, aj to krásne. Nemám slov, veľmi pekné sú tie licenky. Veľmi dobre sa s tým pracovalo. Normálne nemám tomu čo vytknúť. Obaly sú nádherné, textúra je výborná, farby sú krásne. Mňa veľmi dlho neoslovila žiadna limitka od Catrice, ale toto som jednoducho musela mať. Doplníme si bronzer, tento môj obľúbený Melted Sun od Catrice. Štetec použijem ten istý, ktorý som použila na make-up, pretože aj napríklad na tieto krémové bronzery je tento štetec úplne že ideálny. A pekne to ťahám do tej vlasovej línie. Tento bronzer už poznám od hora z dola. A tento štetec je super na ňo. Kontúru nosa si spravím prstíkom, pretože takto mám najväčšiu kontrolu inak nad tým. Som prišla na to. A je mi to asi aj najpohodlnejšie. Môžem použiť ktorýkoľvek prst na zablendovanie. Doladenie toho nosa, takže tento produkt poznáme, je výborný. Ja to čistím, inak tá hubka je akože fajn, ale viete, že ja nejsem teda hubkový typ, ale veľmi dobre sa s ňou pracuje. Na to, že nie som hubkový typ, idem si dať zatiaľ tento balzam na pery od Catrice. Ten som si vzala tiež, pretože je to taký dupik a la Laneige, čo teraz spravil tiež takýto dvojfarebný balzam. A ojdime.
Mňam, to vonia ako nejaký cukrík, alebo lízatko. Ako jahodové čupa čups. Mňam. Ja toto musím schovať pre dievčatami, lebo toto mi určite zoberú. Dobre, poďme zapudrovať tú krásnu nádheru. Keďže som extrémne leskla, lebo mám výživný make-up, super hydratačnú bázu, aj tieto licenky sú trošku také glowy, tak si beriem tohto hrdinu, ktorý je ala šlapem hude na pety púder, a je to teda Ibra Pro No More Pore, ktorý ste absolútne vypredali po mojom videu, takže už je opäť naskladnený, môžete si ho kúpiť znova. A inak napíšte mi, ako ste s ním spokojná, pretože to je brutál. Takže ja si beriem na tento štetec F02 a zapudrujem sa iba tak zľahka, pretože ja nechcem úplne zabiť ten glow. A chcem ho testovať štetec, takže. Ale toto treba zafixovať. Trošku som to prehnala s tým pudrom, som celkom matná. Čo sa asi bude páčiť druhej väčšine, takže pohoda. Ale mám tu brutálne rozesňovače, takže tieto podľa mňa dobehnú. OK, obočko si spravím mimo kameru týmito dvoma novinkami, ktorými som teraz posadnutá. Benefit Precisely My Brow a Benefit Precisely My Brow Wax. Dokončíme si najprv pleť a potom sa presunieme na tie oči. Mám tu tieto dva krásne highlightery. Oteň 01 Watch Me Bloom. Ale mám ich ukážem otvorená, že? Oteň 01 Watch Me Bloom a oteň 02 Afterglow. Krásne. Krásne, krásne. Pripomínajú mi inak veľmi textúrou a týmto pocitom mi veľmi pripomínajú highlightery od Pupy, ktoré viete, že ja milujem. Ale no aj tie nové, v podstate aj tie, čo boli v vianočnej limitke. Takže highlightery sú takéto Inner Bloom, Afterglow. Ja si dám každý na jedno líčko, nech vidíme. Keď pozerám na štetce, beriem si tento double-ended E01. A idem najprv do toho Watch Me Bloom. Watch me. Dúfam, že tie highlightery vyniknú v tomto svetle. Veľmi pekné. A presunieme sa na oteň Afterglow. Mr. Bombastic, Blele Fantastic. Krásne sú tie highlightery. Fakt veľmi pekné. Nezvýrazňujú absolútne štruktúru pleti. Ale že vôbec. Sú také nežnejšie, by som povedala. Ale veľmi pekné, veľmi pekné. Celá táto kolekcia je krásna, ja sa neviem dočkať naozaj, kedy konečne príde k nám, ale videla som už na Pink Pande, že ju majú, takže rýchle prstičky. No a my sa presuneme spolu na paletku, je opäť v takomto kruhovom dizajne, ale to vnútro je nádhera. Mne sa to strašne páčilo, akože tie farby vôbec akože nehovoria moje meno. Ale tá kvetinka. Má úplne taký Vajana vibe. A teraz pozerávame Vajanu, takže za mňa úplne to som musela proste. Musela som. V paletke sa teda nachádzajú dva matné tiene, tento sivý a tento fialový, a zvyšné sú trplietavé. Ja myslím, že s tým tá paletka je podľa mňa koncipovaná na taký, že veľmi jednoduchý look, nič nejaké sofistikované, hlboké, za tým nehľadajte. No ale spravím teda takú výnimočnú vec a vezmem si teda tento fialový odtieň. Inak tá paletka je skvele pigmentovaná, pretože ja už som ju swatchovala. Pretože som si pripravovala, som si swatche do Reels a tam si ju teda takto. Vidíte, že tá pigmentácia tam je brutálna. Vidíte, že ten pigment tam je, ja som omylom brdla do toho stredu. Aj čo sa týka tej sivej, tak je veľmi pekne pigmentovaná a už vám teda spravím aj takto swatche všetky. Fakt, že veľmi pekné. Je to také niečo iné, akože takto na swatchi to vôbec nevyzerá dobre. Keď si to pozrieme takto, tak to nevyzerá nič moc, ale na tom oku vidíte, že tá pigmentácia je fakt skvelá. Beriem si teda aj tú sivú a tou si preblendím vlastne túto fialovú.
to hore. Aby som ju trošku tak zjemnila. No a mňa veľmi láka tento odtieň, takže ten si nanesiem na pohyblivé viečko. Ten je taký bronzový a veľmi dobre to vyzerá s tou fialovou. Dobre, na hrubo som si to naniesla, sú to ketri stiny, takže nečakáme od toho kvalitu, ale Natasha Denona. Ale beriem si teraz E03 z tej novej sady a opäť ten istý tieň. A idem si ho naniesť tak akože preciznejšie, takzvane. Samozrejme palátka práši, klasika. Beriem si tento highlighter v tom rúžovom odtieni Watch Me Bloom a tento úplne malinký štetec 05. Idem do vnútorného kútika, pretože ten naozaj potrebujem presvetliť. Táto fialová trošku na mne pôsobí tak unavene. A na tú spodnú líniu si moc nemám čo dať, takže tiež si vezmem tento taký bronzový. Dobre, čo sa týka balzamu na pery, teda tejto masky od Catrice, akože veľmi príjemná Hydrating Lip Mask, veľmi pekne zhydratovala tie pery, ale nie je taká hutná ako Laneige, je trošku taká akoby olejová, ale veľmi príjemná za tú cenu, akože není o čom. No ale ja som si ju dala dole, pretože tu mám ešte tieto tri lip stainy nové od Catrice a ja sa nemôžem dočkať. Ako som točila Reels, tak vlastne tu vidíte tie stejny všetkých troch odtieňov. No a ja vám ich teraz ukážem asi vo veľkej rýchlosti, pretože kým si nanesiem prvý, až po posledným budem mať už asi pravdepodobne ostejnované pery všelijako, ale ideme teda na tento oranžový So Apricot. Ten som potrebovala. A sa na živote. Wow! No, k dnešnému looku sa mi absolútne hodí a neviem, či sa mi vôbec niekedy bude hodiť. Ale teda jednotka So Apricot. Rýchlo dole. Nestíham? Celkom rýchlo to stejnuje tie pery. Poďme na 02 Bloombastic. Asi je to aj trošku ten oranžový hint. Aha. Tento je nádherný. Tak, tento je dokonalý. Wow. Nádherné. 03 Bloombastic. A posledný je dosť tmavý, takže snáď mu nebude vadiť trošku tohto stejnu. Ale tento je nádherný. Ten by som si najradšej nechala. Akože krásny, na toto som zvedavá. To bude dokonalé. Pozdravujem Martinu Racko, tento potrebuješ. OK, a poďme na najtmavší odtieň. Odtieň Fuchsia Fling. Tak, toto je úplne predru. Toto je úplne drú farba. Ale akože aj mne sa páči. Ale je nádherný. Akože aj tento. Za tú chvíľku, čo som mala tieto lesky na perách, mi veľmi pekne ostejnovali tie pery. Ako, toto sa mi tiež celkom páči, táto farba. Ale ja si asi dám tento rúžový, pretože ten sa mi páči. Beriem si kontúrku od Trendy Dab, tú to Contour and Glide v odtieni 275. Tento odtieň kontúrky sa paradoxne bude hodiť aj k tej fialovej, si myslím. Lebo takto to vyzerá veľmi pekne. A teraz rozmýšľam, že či si dám tú ružovú? Ale dám. No, teraz už ten odtieň vyzerá trošku inak tým, že tie pery sú ostejnované tou tmavou, ale aj takto sa mi to veľmi, veľmi páči. Vidíte, že v tej tube je to svetlejšie ako na tých perách. Ale toto je, že dokonalý odtieň. Ja som si myslela, že tá oranžová mi bude sedieť, ale ja som asi taký jediný typ, ktorý by mal sedieť a moc mi nesedí. Že možno pre ryšavky? To bude také, že zaujímavé. Neviem si to predstaviť. Ten oranžový sa mi páči najmenej, ale tie dva ostatné sú. No a toto už je hotový môj testovací look s testovaním noviniek od Catrice a limitovanej kolekcie Seeking Flowers. Ja som najviac nadšená z tých PR, musím sa priznať, a z tých líceniek. Tie highlightery sú také, že áno, sú pekné, ale už také v kolekcii mám. Nie je to pre mňa nič extrémne výnimočné, ale z tejto limitovanej kolekcie sa mi najviac páčia tieto produkty. Po tieto naozaj bežte. Ja som veľmi zvedavá, ako táto báza obstojí v dupe videu spolu s Milkom Hydro Grip, ale zatiaľ pocitovo akože,
veľmi sa približuje, takže ja som spokojná. Čo sa týka húbky, tak je naozaj veľmi príjemná mekulilinka. Ak ste zháňali nejaký dobrý tip na húbky, tak určite tieto bohoblendre, ktoré nájdete na Makeup Bag, určite odporúčam. Viete, že ja neľúbim húbky, ale táto je veľmi príjemná. A na čo určite odporúčam mrknúť sú nové štetce. Ale Makeup by Mario veľmi dobre sa s tým pracuje. Tým, že tuto máte obojstranné štetce, tak máte menej tých štetcov. Takisto je tu taký obojstranný aj na oči, alebo ja som tento použila na highlighter, takže super. A tento na korektor sa mi mega páči. Toto je normálne, že wow, odpadla som. Som z nich nadšená, určite odporúčam. Nezabudnite použiť môj zľavový kód. GLOW10 na 10% zľavu. A keď už tam budete, nezabudnite, že Ibra Puder už je opäť na sklade, tento No More Pore. No a to už by pre dnešnú testovačku bolo všetko. Dúfam, že sa vám páčila. Ak áno, určite mi nezabudnite dať like, napíšte mi dole do komentára, ktorý z týchto produktov vás zaujal najviac a pre ktorý určite idete. Pretože čoskoro určite budú všade, aj na Notine, aj v DM-ke, aj všade. Ale teraz, ako hovorím, teda našla som ich už aj na Pinkpande. No a ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas, že ste ho strávili so mnou. A my sa spolu vidíme opäť pri nejakom ďalšom videu. Ahojte.